Certifikáty Go to Carpathia priznáva nadácia Bieščadzka za vysoko kvalitné, priaznivé životnému prostrediu, ekoturistické služby a výrobky pochádzajúce z východných Karpát. Certifikát pre agroturistické hospodárstvo Bazil za nocľahové služby. Certifikát pre agroturistické hospodárstvo Bazil za dielne práce s krepovým papierom. Babcia zajmowała się bibułą i ona była moją inspiracją. Moje wykształcenie to... Babka sa zaoberala prácou s krepovým papierom a ona bola mojou inšpiráciou. Ale moje vzdelanie nemá vôbec nič spoločné s krepovým papierom. Vyštudoval som zootechniku. Dlhý čas som pracoval vo Vroclavskej zoologickej záhrade. Keby mi niekto pred 20 rokmi povedal, že budem robiť kvety z krepového papiera, tak by som ho vysmial. Pamätám si, ako som prvých niekoľko rokov prácu s krepovým papierom vnímal výlučne ako koníček. Až neskôr, keď som si uvedomil, že sa ľudia čoraz častejšie pýtajú, koľko to stojí, zobudil sa vo mne démon obchodu. Snehová vločka. Ako urobíme snehovú vločku? Začíname pozerajúc sa na kúsok krepového papiera od jeho dolného pravého rohu. Ten dolný pravý roh stáčame najprv, pozrite, týmto spôsobom. Tu je začiatok rolky však. Teraz prsty ľavej ruky idú na túto prvotnú rolku a prsty pravej ju budú rolovať. Bibułkarstwo spotykane jest w różnych regionach Polski, natomiast bibułkarstwo bieszczadzkie... S prácou s krepovým papierom sa možno stretnúť v rôznych regiónoch Poľska, ale bieščadská tvorba má pre nás, ktorí sa tomu venujeme, jednu veľmi zásadnú a dôležitú črtu. Táto tvorba predstavuje mimoriadnu precíznosť jednotlivých kompozícií z krepového papiera, predstavuje obrovské množstvo farieb. Krepová tvorba je veľmi vďačnou a zároveň organizačne veľmi jednoduchou činnosťou. Potrebujeme len trochu krepového papiera, trochu drôtu, paličiek a už možno vytvoriť niečo pekné. Je to istý druh umelých kvetov, pretože sa to robí z papiera vyrobeného v továrni však, ale také obrovské množstvo ľudskej práce, ktoré je v tých všetkých prvkoch, lebo toto nie sú len časti vystrihnuté nožnicami, ale každý prvok je príslušne spracovaný ľudskými prstami. Je to ohromné množstvo ľudskej práce, ktorá spôsobuje, že tie kvety ožívajú. Je to neobyčajný integrátor tu u mňa v agroturistickom dvore, pretože keď prichádzajú ľudia z rôznych kútov Poľska a sadajú si k jednému stolu, ukazuje sa, že nasledujúci deň po takých tvorivých dielňach si tykajú, plánujú spoločné výlety, spoločné výjazdy. Čiže toto mi pomáha tu na tomto mieste ľudí spájať. Pomáha mi tutaj na miejscu zintegrovať ľudí. Poszliśmy takim własnym, stworzonym przez nas torem. Išli sme takou vlastnou, nami vytvorenou cestou. Možno preto nie sme takí bežní, veď to všetko robíme tak, ako by sme chceli byť videní niekde niekým v Poľsku alebo v zahraničí. A hostia sa k nám vracajú, čo je pre nás meradlom hodnoty našej činnosti. Tá práca s krepovým papierom, kvalita našich ubytovacích a gastronomických služieb, plus teraz ešte keramická tvorivá dielňa, to všetko spolu tvorí kvalitu a atmosféru tohto miesta. Atmosféru, kvôli ktorej sa k nám ľudia vracajú. Aj keby bol Bazil povedzme 2-3 krát väčší, tak by sa v sezóne pracovalo na 100% otáčkach. 2-3 razy większy, to w sezonie pracowałby na obrotach 100%. Do tej pory moim ogromnym marzeniem było zrobienie sukni ślubnej i dzięki temu, że udało się zebrać... Doteraz bolo mojím veľkým snom urobiť svadobné šaty. Vďaka tomu, že sme vytvorili skupinu ľudí, podarilo sa už tieto šaty urobiť. Sú to prvé svadobné šaty tohto typu. Prvé šaty v Poľsku, môžem povedať, že na svete to ešte nikto neurobil. Neskôr vznikli aj iné,
Ale mojím obrovským snom, a dúfam, že sa to zrealizuje, je urobiť niečo na spôsob náučnej cesty z krepového papiera. Spočívalo by to viac menej v tom, že na niekoľkých miestach Bieščad, lebo snívam o tom, že by to bolo predsa len v Bieščadách, ak sa mi podarí vytvoriť takú skupinu ľudí, ktorí to budú chcieť urobiť, aby na niekoľkých miestach vznikli obrovské dekorácie z krepového papiera. Mohla by to byť tematika ročných období, čiže jar, leto, jeseň, zima. Dokonalým miestom by boli kostoly. V jednom kostole by sme urobili jarnú, v druhom letnú, v treťom jesennú a v štvrtom zimnú scenériu.